Vítam u ďalšieho tutoriálu a to je ako si stiahnuť Five Nights at Freddy's 4. Je to moc zaujímavá hra, aj hororová, a keď si pýtate, Jakub, prečo netočíš časte tí tutoriály, ja by som vám povedal, ja nemám čas, ja musím všetko robiť, ja nemám robot, ja mám toľko robot, bo som u babky, nemôžem, ja musím. Boli ma strašne, no a tak prepáčte, ale už budem dneska vydávať videa každý deň. Dobre. Takže, teraz nahrávam cez Autobase, čo predtým bolo OBS, a vidíte, že sa mi to tu menilo. Mám Garry's Mod a oproti som si vymazal môj obľúbený OBS, ale tak čo. Takže, jak si stiahnu teda Five Nights at Freddy's 4, poďme na to. Takže otvoríte si hociaký Google, alebo čo to máte vôbec, ja neviem, ty kraviny, či ten Google, alebo čo to máte. A takže dáte si Google a tam napíšete, že Kithane Torrent, áno, Kithane Torrent. A možno, že vám to tam ukáže. Tam je Kithane Torrent a tam ešte napíšete vedľa toho Five Nights at Freddy's, veľké bude a ďalej malé, potom malé no, potom veľké no, vidíte, senka to je takéto. A dáte, že 4 a potom dáte, že hľadať. No sa vám otvorí sa vám to nájde a tam dáte horné, to prvé. Dáte tak a bez uTorrentu to nesiahnete. Tam bude potom, že dovolať uTorrent, kliknete na dovolať uTorrent, kto nemá. A kto má, tak to nemusí. A potom, keď budete mať torrent a chcete tú hru, tak dáte, že taký magnet, tam bude taký magnet a keď na to ukážete, tak tam bude magnet link. Takže sa vám otvorí uTorrent a ja vám to ukážem. Normálne si to on sa vám to samo otvorí. On sa vám to veľké otvorí, takéto, no presne tak. Takto sa vám otvorí a ono sa vás bude pýtať, či chcete ten súbor. A vy dáte, že nič tam nebudete štíkať, dáte iba normálne, že OK. Nič tam budete štíkať, len keby ste ho nechceli, tak prečo je tam tá šipka, tá fajka, tak tam kliknete na ňu. A potom nebudete mať ten súbor, ale keď dáte, tak budete mať ten súbor, takže a nechajte to tak, dáte OK, on sa vám to bude stiahovať a keby ste chceli rýchlejšie, tak dáte šírka pásma veľká, ja už to mám, a otvoríte si Five Nights at Freddy's, toto keby vám ukázalo, nechcete zobrazovať už na budúce, to sa vám samo otvorí, tak sa vám otvorí takéto okienko, len ono to je ráre, tak sa vám preto v zipe, tak sa vám to nemôže otvoriť. Takže kliknete na to dvakrát, sa vám to bude načítať, áno, dáte senka closing, alebo dáte krížik, to je jedno, senka zavrete, kraviny, dáte, že Five Nights at Freddy's a dáte Five Nights at Freddy's dáte na plochu, to nie je žiadna aplikácia, to je nie inštalovačka, iba normálne takto budete držať, ja vám to ukážem, takto budete držať a hodíte to tam. Ja to tam už mám, takže vám to nie, a senka máte, že Redis, toto vás tu vôbec nezaujíma, to nie je k tému nič, iba vám, aby ste mali zavírovaný počítač, není tam žiadny vírus, len keby ste si stiahli toto, to je úplne nič. Nesťahujte si to, vôbec vám nevrát. Seka si môžete povedať rytmy, my si to pozrieme, aby ste mali, a vidíte, senka to máte. Welcome to IG Games. All games are free, takže je zadarmo. As all game are check successfully. Takže je plnej verzii. You problems, it will help you, thank you lot. Takže keby sme mali aký problém, tak máme povedal pomoc a toto máme štiknúť. Máme dať games URL. Tak. Facebook môžeme to dať na Facebook, Install Good Game, môžeme to dať na Facebook a vidíte.
A senka máte, že kde to máte vôbec hľadať, vidíte? No nie je to, no je to také isté, len tam není to URL. Tak. Zavrete, normálne si to tam hodíte, neukladať, nechce sa mi to. A vy potom máte už všetko, iba si to spustíte dvakrát a budete mať hru úplne funkčnú. Tak to by bolo z tohoto videa všetko, bolo to asi kratší tutoriál od ostatných, prepačte, že tak šušľujem, ale keď vám to bude vadiť, tak prepačte. Takže, keď sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like, keď nie, tak dislike, ale radšej by som bol, keby som mal tie lajky. Takže, čau a ja vám pravím veľa priania, skladajte básne. Washa!